Čaute ľudia, dneska sme u doktorky. My prišli. A proste iba budem robiť video. Môj bratranec a moja sestrnica. Ukáž sa. Budeš vo videu. Na toto dám na oko. Máme rada čo od slnka. Od sopla. Máme natchu. Zajtra bude... Čo bude zajtra, Miri? Čo bude? Piatok. Ale nie, hovorím, čo bude? Čo bude tam v meste? A jarmok. Jarmok. Áno, presne, jarmok. Zajtra bude jarmok. Čakajte, moja sestrička. To kde tak fajne vonia? Zatiaľ, džavan de sklepa, pa je za vami džerad, no mi je džasu v chale. Čo ideme tu? Čo chodí doma? Bereme jednu doma. Ten nie, že doma, ale príde. Ale zajtra príde už. Či dneska? Čo? Okrem jarmoku, pilotovaného programu sa môžete zúčastniť aj na snívaných podujatiach. O 10:30 bude prebiehať seminár ústupu zachovačke A3. O 14:00 prehliadka kostola svätého Antona Krištovníka. O 15:00 seminár o ovocných stromoch o dýchaní vode tam pred A3. Taj samé antezaložňa, je pa schodila. Na to Rakela se angustí. A kanál tému. Ja som myslel, že to je pes. Kajčina prepeľa mange, penavne, pani 5 minút i mesecom založila. Mamo, A naozaj nemáš... zatiaľ mi robím video. Nikola. More nekameruj. Prečo? Do Grici. Ideme tam, do smreku. Mám. Tu je fajné ihrisko. Hej, kúkaj, aké fajné ihrisko. Toto mi stačilo tebe. Čo? Kebyže teraz, že vybehne veľký kangál. Hej, čo teraz? Hej. Veľký pes môj, zožere ťa. Tá povedz, že tiger je lepší. Kangál. Čo to sú tu kamenie? Kamenie strop. Vedej. Tu. A penelsin mal tiež tak. Smrek sa ide okolo hombačku, keď vieš. Už robíte jej, penat ešte ze... Mamo, ideme na hombačky. Čo vám povedali? No, ani tu ma považila, keď to stavil. No, nemám času s pohompačky pičov. Ma, no me gjovla rovljarili marnici, ma na dođo blahanikaj. Hej, joj, kod Darik nađal hit. Ale my sami môžeme Da penđe kaj bio putila, keď ne date pisineo. Oni niekde tu tam do smreku, budeme tam na to tie nové hombačky. To ma pustia. Tam sú hombačky.
Čau. I mami, Ani. No. To môžem ja ísť? Ježiš, mne povolila.